OK, nedela, 2 týždne od posledného vlogu. S tým, že dneska by som si chcel prejsť vlastne výsledky, ako to vyzerá, ako to zatiaľ ide. Vzhľadom k tomu, že dneska je posledný deň bloku tohto druhého, alebo teda, no však je 6. týždeň, 6. nedela, tak je proste akože koniec. Tak som si tu nachystal nejaké video, aj posing, ktorý si za chvíľu pustíme. A nachystal som si tu aj nejaké numbers, alebo teda moje obľúbené tabulky. S tým, že vlastne asi to ani nebudem naťahovať. Vopred sa ospravedlňujem za zlé, jak to nazvať, podmienky, alebo proste no na piču to vyzerá to video. Akože sorry, ale normálne celý týždeň boha tak peče slnko a tak je jasno, že ty kokso normálne ani sa nedá mať žalúzie proste rozostreté. A zrovna dneska, ty kokso, keď si chcem ukončiť vlastne vlog a teda aj natočiť vlog o tom, tak proste je zamračené, bol som aj v posilke ráno, ty kokso, a akože, no tam bola čistá katastrofa, doma som to aspoň trochu zachránil. A nie je to nič moc, takže to teraz pustím a niečo k tomu poviem. No, lepšie to už asi aj tak nebude. OK, takže toto je posing, cca nejaké 3 hodinky po zobudení. Mám sa len zatiaľ proteín, čiže, alebo teda posing, no forma. Ale však bude to v posingu. Mám za sebou proteín, čo je jediné vlastne jedlo. Ešte som dneska nejedol, ale som nejaké 3 hodiny hore, čiže nemám byť z čoho, dajme tomu, nafúknutý, alebo nebude aj stiahnutý, alebo tak, že by som mal sol a tak, alebo žilnatý. Čiže toto bude taký roh, že jak to akože reálne vyzerá. Bohužiaľ svetelné podmienky, nič moc, však asi to poviem vo videu, si myslím, že alebo teda v tom zvyšku. Teraz si len pozrieme nejaký ten posing, alebo teda formu. Neviem, či to bude vidieť na tom videu boha, lebo proste tie podmienky sú úplne na piču. Ale tu sa mi ľúbi, že už ten hamstring trochu začína vybiehať lepšie. Čiže tak. Trochu triceps. OK. Pak na rameni som zajebal celkom. Dúfam, že ho tam bude dobre vidieť. Neviem. No a tak no, od minula akože nejako to extrémne nezlezlo, čo sa týka váhy, ale však to si poviem všetko vo videu. Ale forma je lepšia, určite. Zas aj tieto love handles mám menšie, väčší problém, zádok menší. To si poviem. Myslím si, že toto je mohlo aj teoreticky stačiť na nejakú ukážku. No, neviem, že čo som ináč popravde už k tomu hovoril v tom videu, ale viac menej, ja som to tu otvoril. S tým, že to idem zhodnotiť. Trochu ma odsvetlilo, ale to je jedno. No, v prvom rade by som chcel povedať, že akože tá forma není akože, jak by som to nazval, taká, jak býva koľko razy cez deň. Norma je napríklad na nohách mám koľko razy o mnoho väčšie žily. Tuto pozerám, že na tom videu sa nemal žiadne brucho to isté. Asi pridám trochu svetla. Ukáž? ISO. Jo. Akože neviem. A pritom napríklad, keď som si robil testovné video, tak
akože asi 5 minút predtým alebo 3, tak som mal ešte žily cez nohy. Nevadí. Ale tak podstata, jak to vyzerá. Akože ono, nešiel som nejako, že na perfektné podmienky, však vlastne tak, ako to vyzerá reálne, som chcel ukázať. S tým, že ale nej som aj tak spokojný, lebo vidím, že proste aj na tých stehnách lepšia kvalita býva s lepším svetlom a hlavne ono najviac akože na piču na celom tom videu je to, že to je z kríža točené proste, že ja potrebujem ísť tak a idem, takto točím proste. Ono ideálne by to bolo porovnávať to priamo akože že si postavím foťak za seba alebo pred seba, ideálne pred seba. A aj by som sa dobre v ňom videl, tam úplne malá obrazovka som len kúkal, že proste či to, aspoň som tam zabratý celý, nehovorím o svetle ani. A niečo málo som z toho akože vyťažil. Neviem, no akože vidieť sa tam niečo dá, ale napríklad proste, možno sem poprestrihám nejaké veci z iných videí, lebo treba na ramenách aj na prsiach už mám prúžky, túto to není ani koľko z toho vidieť. Proste trochu pozerám, že teraz pri tom sidecheste, čo mi tu ide, tak to tam trošku vybehli tie prúžky, ale no neviem, či to vôbec bude vidieť po postprodukcii nejakej. Ale čo som rád, tak tu je dobre vidieť, akože keď som zapozoval len samotný hamstring, tak dobre je vidieť, akože už sa aj ten oddelil, čo je známka posledných dní, pretože doteraz to nebolo, doteraz som mal len taký predel, že kde sa ukázal vlastne len kvadriceps, ale už konkrétne aj trošku sa začína ukazovať hamstring, priamo tie svaly, alebo jak to nazvať, neviem, nie som voľaký extrémny odborník, akože tu na názvy si tu ísť honiť na tom, že to viem pomenovať po latinsky, hej, proste hamstring. A za to som dosť spokojný, lebo to je trend posledných dní, akože, no, plus aj trošku žilky vybiehajú už pod kolenom na hamstringu, ale to tu tiež pozerám, že slabunko to tu je vidieť, ale dovi, či si to vôbec niekto všimne. Takže to začína byť dosť dobre, podľa mňa. S tým, že teraz tu mám chrbát, no tak to bola úplná tragédia, čo pozerám. Ale som spokojný napríklad jak som to aj spomínal v tom videu, s tými love handles, pretože, alebo teda s tými bokmi, lebo tam aj teraz, keď som si pozoval ten hamstring, ten široký chrbtový zozadu, tak predtým, keď som si robil video, tak normálne takú bravčovinu som tam za každým vedel nahmatať, ty kokso, a to bolo úplne vidieť. Tu to nebolo až tak extrémne vidieť. No teraz mi tu ide klasická póza, no tak to vyzerá úplne, že keby sa ani nohy necvičil, proste tuto ja neviem. Neviem, akože není to úplne ideálne, ale tak na nejaké porovnanie dobre. Alebo teda porovnanie, zhodnotenie, jak to vyzerá, no však. Ale akože keď si pozriem, že jak som vyzeral predtým, tak, alebo teda pred dietou, tak je to dosť dobré a hlavne si za chvíľku povieme prečo, pretože som pozeral, trošku som sa chystal pred tým videom a viem prečo to je dobré. No, tu som na konci aj naberal trochu toho tuku. Akože fajn, ale mohlo to byť lepšie, no bohužiaľ, akože potreboval som to video natočiť, lebo bolo by to trochu od veci, no nie že potreboval, chcel som to natočiť, lebo bolo by to trochu od veci, že vlastne by som, ja neviem, akože o týždeň trebárs, že alebo keby bolo dobre svetlo točil, proste blbosť úplná, tak proste chcem to ukončiť ten vlog, tak ho natočím dneska, aj keď sú neideálne podmienky a práve, že to je dobré, lebo každý dáva len highlighty, proste, že jak vyzerá a nikto nedáva nehighlighty. A keď už aj niekto ide robiť velice osvetu o tých highlightoch, tak aj tak nedal highlight, akože reálne, alebo teda o tom, že treba ukázať aj neformu a aj tak neukázal proste realitu. Poznáme takých expertov, aj túto Stopolčan. A nachystal som si tu numbers teraz v druhom, tu mám spísané aj body. V druhom bode, nie treťom. Druhý mám forma zhodnotenie. Zhodnotil som to viac menej, alebo to zhodnotím ešte úplne na konci, že jak som celkovo spokojný. Zhodnotenie bloku, hej, tam mám. No, keby som si to mal porovnať oproti 2 týždňom dozadu, kedy som vlastne vydával aj vlog 25.5. nedelu, keď som sa meral, tak som mal, že 96,5 kg. Dneska ráno som mal, že 96,35 kg.
Takže som schudol v úvodzovkách len 150 gramov tuku, alebo jak to nazvať. Lenže, vec sa má tak, že tu som pozeral, možno to tam aj screenshot nejaký na video, uvidím, či sa mi s tým bude stredevať. Ale povieme si to normálne, že 126 som mal hrudník, pol centimetra hore. Brucho, hore nad pupkom mi to nepadlo, ale tak nad tým pupkom už není toľko toho tuku, čiže tam akože mi to ani tak nevadí. Ale určite to ešte pôjde trochu dole, lebo však není to úplne ešte stiahnuté. Pod pupkom išli 2 mm dole, no mohlo to byť lepšie, ale tak akože neriešim to. 2 mm išli zo zadku dole, čiže vlastne náznak toho, že aj keď som nejako extrémne nezmenil váhu, tak aj tak niečo išlo dole. Ale túto to začína byť zaujímavejšie. 2 mm do rúk som pribral. Mal som 41,8 obvod napnutý, mám 42 a 41,5, alebo teda som mal 41,3 a 41,5. Mám tam pol centimetrový rozdiel. Čo už. Čiže 2 mm išli hore. Potom mám tu, že predlakte, že 32,6 a 33 dneska. No, akože myslím si, že 4 mm to nešlo hore. Podľa mňa som to zle nameral pred 2 týždňami. Aj keď možno išlo, možno nie, ale myslím si, že to bolo o niečo menej. Ale pevne verím tomu, že to išlo hore. No a nohy išli o pol centimetra dole a lítka sa nezmenili. Čo znamená, že vlastne som musel určite pribrať do tých svalov, pretože zaprvé aj to vidím na forme, som to hovoril aj v frajerke, že sa mi zdá, že tá forma že je lepšia a že hlavne som pribral do svalov. A celkovo tá forma je lepšia, určite oproti tým 2 týždňom dozadu. No a miery neklamú proste, hej. A ono to je to, že tá váha proste sa relatívne by som to povedal, že ani nepohla, lebo takéto stovkové gramáže to môže proste lietať zo dňa na deň. A ja som si to akože vážil, čiže išlo to dole, ale akože ono je podstatné to, že som vlastne prakticky pribral ešte svaly. Aj keď nešla dole váha, nemusím to riešiť s tým, že vlastne vidím, že na tých najpodstatnejších miestach, jak je zadok, lebo zadok je najtučnejší sval, to si môžu aj ľudia všimnúť, proste, keď idú kulturisti na súťaž a majú vypruškovaný zadok, tak to je proste znak toho, že už sú úplne stiahnutí, alebo minimálne som tak hovoril, neviem, aby mi tu zase nejak akože nevyprával na to náhodou, ale takto aspoň minimálne bolo a aj mi to tak vychádza, lebo keď si nahmatám nejaké svaly, tak, alebo teda tuk pod kožou, tak ten zadok je najtučnejší proste a vlastne brucho padlo. No, takže akože tuk išiel dole a svaly išli hore. Takže je dobre, by som povedal. No. Zhodnotenie bloku. K tomu by som chcel povedať, že viac menej ja som s blokom spokojný. Akože predstavoval som si to, že je lepšie, pretože som odhadoval o takomto čase, že budem mať nejakých 93 kg, lenže to je proste váha. No. Akože odhadovať som mohol, ale proste akože ja si myslím, že to dopadlo lepšie, lebo vo výsledku miery mám menšie, jak aj pozerám tuto do tabulky a váha sa relatívne ani nejako extrémne nezmenila razantne, čo pozerám aj spred tých týždňov, no ale tie miery išli proste hore, viaceré. A hlavne, alebo teda do tých rúk treba ruky, tam je to viac menej aj vidieť, že keby som sa pozrel, hej, tak ruky sú takéto. No, takže tam akože toho tuku, tam nemám už čo relatívne ani zadzovať, však samozrejme určite ešte by sa dalo niečo, ale nie sú tak tučné, jak treba z nohy. Hej. Ale pritom aj do tých noh som schudol, ale myslím si, že aj tam som musel niečo pribrať, lebo aj tie sa mi zdajú lepšie. A tak. No a viac menej, čo bude teraz ďalej, tak tréner nakázal 3 týždne oddychu. Čiže zvolním aj z kardia, zvolním z tréningov, Pán Boh zaplaje za to, lebo už som akože v posledných dňoch alebo v poslednom týždni teraz som bol dosť zle na tom, ani kardio sa mi už moc dobre nešlo. Bola ma noha jedna aj druhá, akože jedna viac ako druhá, ale tak proste som šlapal na tom kardiu a
sa nedalo. Proste aj som ho koľko razy ukončil o mnoho skôr. Chvála Bohu som to ku koncu týždňa dohnal, ale to sa proste nedalo a hlavne som bol aj dosť aj psychicky vyčerpaný z tých tréningov 6 krát do týždňa trénovať, no nie je to akože úplne košer plus 4 hodiny kardia, však povedzme si na rovinu a teraz vlastne budem chodiť 4 krát do týždňa a 2 hodiny kardia, takže v pohode. S tým, že vlastne stravu nezmením. Stravu budem držať rovnako, takže ja si myslím, že ešte by som mal schudnúť cez tie 3 týždne, že nebude to vlastne o tom, že akože teraz to bude stagnovať, alebo tak, aj keď mal by som si asi trochu oddychnúť, ale tak. Ja som, proste môj problém je ten, že ja som ani nechcel akože moc oddychovať, ale zároveň si uvedomujem, že by to bolo potrebné si oddychnúť. Ale zároveň mi proste jebe, že proste teraz priberiem a nebudem, alebo nie, že priberiem, ale že nebudem progresovať. Ale tak, nevadí a vlastne po tých 3 týždňoch by som asi, no uvidím aká bude forma, ale tak nemyslím si, že bude ešte presne taká, akú by som chcel. No a po tých 3 týždňoch ma určite čaká ďalší blok, ešte chudnúci, ale po ňom už podľa mňa pôjdem do navyšovania určite, alebo možno aj do objemu, uvidím aký bude ten blok, alebo teda aký bude záver toho bloku, lebo viac menej po prvom bloku to vyzeralo, že celkom akože lepšie o niečo, lebo však ja som išiel celkom z dosť tuku. Mám to aj natočené, ale to si nechávam na úplné ukončenie diety, to tu nebudem dávať. Ale tam som vlastne bol dosť zaprasený, tam sa mi vlastne len ukazovala len vrchná rada kociek, aj to úplne jemnúko, akože tam bolo brys. Pred blokom, po bloku prvom to bolo už no niečo lepšie, už tam akože tá forma celkom začínala akože nejako vyzerať, že nejaké svaly tam sú. Po tomto bloku som veľmi spokojný, akože vo výsledku, lebo no bohužiaľ na tom videu to nebolo vidieť, ale cez deň bars kedy, ono to je také no nevyspytateľné, že vybehnú žily, aj na bruchu, normálne aj cez celé brucho mám žily a tak. Cez nohy ani nehovorím a teraz to tam nebolo. No a takže by som si vedel predstaviť, že keby bol napríklad tretí týždeň, alebo teda tretí blok a po ňom, že by som už bol taký, že v kuse žilnatý a akože proste fakt, že vyrysovaný dobre, aj vypruškovaný, samozrejme nie je proste nejako extrémne, lebo však to není udržateľné úplne. Ale keď som bol ešte tak aspoň neviem, no nechcem to odhadovať už na tie kila, lebo je to dosť nevyspytateľné, ale keď som bol aspoň nejaké, možno ešte 2 kg ľahší, že nejakých 94, možno 93, tak si myslím, že tam by som to mohol ukončiť. No ako hovorím, ja som čakal, že budem mať 93 proste teraz, ale to tak vyšlo, no. Tak to vyšlo proste, ale nebudem ani dávať nejaké extrémne predikcie. A myslím si, že tam by sa to mohlo ukončiť. Pokiaľ to teda takto pôjde, no však vlastne to by bolo možno o nejakých, dajme tomu 8 týždňov od teraz, alebo ja neviem aký bude ten dlhý blok, jak to naplánujeme. Ale tam vlastne o nejaké plus minus tie 2 mesiace už by sa to mohlo ukázať, že jak to vyzerá. A mohlo by to byť relatívne ukončené, no. Takže tak, akože mal som aj natočený tréning, len asi ho sem nedám, lebo nechcelo sa mi rozprávať. Akože chcel som niečo natočiť, ale proste nemal som náladu rozprávať. Bol to teraz piatok, ale ja neviem, že čo to začali mať tuto všetci trend, že celý týždeň nikto nechodí na 5 ráno, že som tam medzi prvými. A zrazu prídem piatok, ty kokso, a normálne ja neviem, že či si chcú vykompenzovať to, že sa idú nadrbať večer, alebo čo, a plná posilka proste ľudí, takže som mal z toho dobré nervy akurát, ale neviem, asi to sem nedám. Keď do toho nič ani nerozprávam, podľa mňa nuda, akože teraz koľko vyprávam? 15 minút. No a to by možno aj stačilo. A nejaký taký, že updateik. No. Teraz sobotu, ináč, asi to neviem, či to vydám ešte dneska alebo zajtra, však to je jedno, teraz najbližšiu sobotu 14. ideme do Prahy na Octagon, takže tam sa aj dobre nažerem. Na Octagone nie, lebo som nie taký bohatý, ale v Prahe určite sa dobre nažerem. Neviem, či si to natočím alebo neviem, ale bude to fajn.
No ale dosť sa teším hlavne na tie 4 týždne. 4 týždne, 4 tréningy. To bude fajn, to si určite natočíme. Mám to nachystané, už aj tréning a tak. No a som zvedavý, že teda jak to pôjde ďalej. Takže tak. No, každopádne, budem rád za akýkoľvek feedback k videu, pretože žiaden feedback som nedostal k minulému videu. Neviem, čím to je, že či mi nikto nechce vypičovať za nič, alebo čo. A, a to bude asi všetko, no. Potom asi už možno teraz ešte cez týždeň určite niečo natočím z toho nového tréningu a tam sa vlastne ozvem. No alebo prípadne keď tak tú sobotu uvidím. Čiže sa majte zatiaľ.